Čaute ľudia, vítam vás z nového videa a teraz ideme pušovať Spajka. Poďme na to. A ináč nezabudnite dať like a odber. Hral som si showdowny. Tento skin som si kúpil pred chvíľou v Blink shope. Nezabudnite sa na to pozrieť. Poď, hitujem. Veľmi dobrý zvuk to robí. Spust Spajka. Si môj. Dobre, bolo sme zabili. Už je showdown. Skoro. Koho som tu videl? Franka. Poď. Franka. Ešte jeden. Máme to tam. Dobre, Franka sme zvládli. Výhra, prvé miesto. 13 trofeje. Play again. No. Poďme na to. Čestka. Poko. Dobre, poka máme. 2 power cubey. Nezabudnite sa pozrieť na to video, ako som to kúpil. Ešte spoločne aj z Bele. Ten tiež som skin kúpil. To bolo zdravé. Charlie. Mám Charlie. To je môj ďalší účet ináč. Ja mám, to je na inom účte, na svojom hlavnom nemám pup Spajka. Griff. Dobre, Griff je môj. V svojom hlavnom nemám pup Spajka. Bus. Trafil som ho skoro. 1, 2, 3. Skoro mám ho. No poď, dobre. Mám ho tam. Výhra. Koľko? 13. Aj Winstreak mám. Dobre. Winstreak je tam. Poďme Angel Drop. Nič nám nepadlo. Skvělá Berry. Rareka. Jo, škoda. Mohla niečo lepšie. Poďme ďalšiu hru. No. Máme. Tu je Barley. Ho zabijem v pohode. Viem. Na čestku. Power cube máme. Fajne. Temka. Jeden. Dobre, máme tam. Nie je troška ťažké, lebo to trofejsko ešte nízke. Takže ja mám to najťažšie, tak by som povedal. Týko môj. 4 killy mám. Mi to ide perfektne. To bude 4. Je 4. 5. 5 kg. 10. 6. Si ja idem bomby. No nic. A 7 kg za jednu hru. To zabijem v pohode, dúfam. Je môj. Perfektne. 7 kg za jednu hru. Perfektne. Winstreak 3. Questy sme nejaké splnili. Posnažíme sa dneska splniť mega quest 2 mega boxami. By sme si ich mohli otvoriť a uvidíme, čo nám padne. Berem tu boxík. Poď. Strašne to máme strelu, nám nevadí. Vždycky neží nás strašne dobrý, ne? Tak proste ideme chybu do toho hovna. Skúste napísať do komentára, koľko 10 sa vám páči tento skin. Dobre, máme. Neviem, to tu bol za Brawler. Tu máme M-sku. Máme M-sku, Crow. V pohode. To ma zabil. Nevadí. Tu sa vyhybujem. Dúfam. Mac je moja. Vidím. Dobre, ona už je. Dobre, a už len Bulík, kde mi utekáš? Musím naháňať okolo. No dobre. 3 hity mi stačili. 7 power cube som, fajne. Strašne dobrú oslavu, jak to vysere, to je bomba. Už len kúsok nám chýba a máme ten mega box. Angel drop. Nič. Legendary. Rareka. Dobre. Máme 5 odmien máme v shope, takže fajne. Dal som si teraz Bravel Hockey, lebo ten showdown bol strašne dlhý. Ma to nebavilo. Takže Bravel Hockey je lepší, podľa mňa. Hádeme to tam. Poď Hank. Dobre, máme go. Ivan Sú, čo za meno. Nevadí, aspoň vidím, že má Ronalda rád.
To je dobré. Ideme tam. Pozabíjame. Môžeme teraz na gol. Nie, ja som ho nahral. Ja som nechcel. Ja som chcel streliť z domu a som ho nahral. Vtedy nahrala to tá M-ska, či kto to bol? Ja som chcel hitnúť ho a ona mi nahral. Nevadí 1-1, to ešte otočíme v pohode. Mohli by sme. Dobre. Máme ho. Znovu Ivancu. Poďme. Kaktusik. Trebalo. No, výhra. Quest sme splnili sme mega quest. Pekne. Poďme si teraz otvoriť. Napíšte do komentára, čo nám padne, hej. Pin. Môžem vykrať vždy. Nevadí. A tu 9. Mohlo by nám niečo padnúť. A hrozný. Ale pekný pin. Vidíte to? 1, 2, 3, 4, 5. Spojek. Na budúceho budem používať na Prestige. Postaním sa z toho zrobiť videjko. Poďme si ešte otvoriť z Trophy Roadu. Odmeny, kus nám to seklo. Neviem, čo sa deje s Wi-Fi-nou. 10 gemiky tu máme, coiny zoberiem, poviem pointy. Ja pomerám, za trochu. Rareka, nevadí. To bude rareka ďalšia. Nevadí, a posledný stardrop. Super rare aspoň, no. Super rare. Nič moc, ale čo už. Dajte like, odber a čau.